Na tomto videoklipe by som chcel ukázať údaje, ktoré hovoria o neuveriteľnom komunistickom zázraku civilizácie v bývalom socialistickom bloku a o neuveriteľnej ničivej síle kapitalizmu a kapitalistickej demokracie, ktorá začala svoju činnosť po prevratoch v roku 1990. Na tomto obrázku je ukázané, že úpadok hospodárstva po prevratoch v roku 1990 nastal vo všetkých krajinách bývalého socialistického bloku. Na osi X sú roky, tu je rok 1989, tu je rok 1988 a tu je rok 2001. A tu je zmena hrubej domácej produkcie tej ktorej krajiny a rok 1989 je 100%. Vidieť, že krajiny centrálnej Európy, ten hrubý domáci produkt klesol tak na 80%, potom začal stúpať. Ale krajiny, napríklad Moldavsko, Ukrajina, Arménsko, aj Rusko, tam hrubý domáci produkt klesol až na 35% alebo 55%. Tieto údaje sú z knihy Popova, to je ruský ekonóm, a Kornea je pracovník, myslím, tedy bol pracovník OSN a názov knihy je tu na. Je zaujímavé, že ani takýto graf sa nikde nediskutuje, že jak to je možné, že po odstránení komunistickej totality, neschopného komunistického systému, a zločinnosti a neviem čohokoľvek, nastal úpadok hospodárstva, ktorý trvá tu na 10 rokov a ak si dobre pamätám, ekonomika Ruska až v roku 2007 dosiahla úroveň, ktorú mala za socializmu. Trvalo 17 rokov, pokiaľ sa spamätala z kapitalizmu. A ešte treba zdôrazniť, že vo všetkých týchto krajinách nastali slobodné voľby a demokracia, voľný trh, prišli manažéri zo všetkých krajín sveta, aby to tam zmanažovali. No, ďalší obrázok o neuveriteľnej ničivej síle kapitalizmu a kapitalistickej demokracie ukazuje obrázok Svetovej banky zo správy z roku 1999. Na tomto obrázku je percento populácie, ktorá žila v chudobe. Čierna, to je socializmus, a červená, to je kapitalizmus z roky 1993 až 1995. Proste je to priemerne 4 roky po zavedení kapitalizmu v týchto krajinách. Poľsko v chudobe za socializmu mali nejak 3%, za kapitalizmu to stúplo na 15, neviem, 5 krát. Rumunsko 2%, stúplo to na 40%, neviem, či to není. Koľkokrát to stúplo. Baltické štáty, Moldavsko, skoro 0% ľudí za socializmu v chudobe a po kapitalizme, po nástupu kapitalizmu 65%. Rovnako v Rusku, Ukrajine a štáty centrálnej Ázii. Tak toto uvádza správa Svetovej banky. To nevymysleli komunisti, ani disidenti, ani naše celebrity. Je to neuveriteľná tragédia a neuveriteľný úpadok. Možno, keby Svetová banka urobila nejakú analýzu
že ako tam chudoba narástla, keď nastala prvá svetová vojna alebo druhá svetová vojna, a ja neverím, že ten úpadok by bol tak strašný, ako je na tomto obrázku. Samozrejme aj takýto obrázok nikto nesmie prezentovať, niež to o tom diskutovať. Ďalšia otázka je, kto toto všetko zakázal. No, kto asi. Nebudem vôbec sa o tom baviť, lebo som rozprával o tom v predchádzajúcich kapitolách. Ďalší obrázok ukazuje, ako za socializmu a za kapitalizmu sa zmenila kvalita života ľudí podľa HDI indexu, to je index OSN, ktorý vždy, oni to prezentujú každý rok v týchto správach Human Development Reports. A zaujímavé, že za socializmu Československo bolo na tom 28. mieste a Sovietský zväz bol na 31. až 33. mieste. Rakúsko bolo na 17. Spojené štáty, neviem, na nejakom 3., na nejakom 7. za roku 1988. Kuba bola na 62. mieste. Potom nastali prevraty. Kvalita života v Československu a v Česku a Slovensku sa zhoršila. Neuveriteľne sa zhoršila v Rusku alebo v krajinách Sovietskeho zväzu, že sa z 33. miesta dostali až na 68. miesto a na tom zhruba tak na 65. mieste sú stále. Zaujímavé, že po páde socializmu sa to odrazilo na zníženie životnej úrovni na Kube a na kvalite života. A potom kvalita života začala rásť a dokonca, to je rok 2006-2007, kvalita života podľa OSN, podľa HDI indexu je vyššia ako v Rusku, čo je neuveriteľné. Takže toto ukazuje o ničivej sile kapitalistickej demokracie podľa správy OSN. Tie dôkazy, ako v bývalom socialistickom bloku sa to zmenilo k horšiemu, podávajú ďalšie grafy a ja pár ukážem. Na tomto grafe sú roky 1980 socializmu, tu nastal kapitalizmus a to je počet narodených detí na 1000 osôb v Rusku. A tu nastal prevrat a znížil sa, zo 16, zo 17 na 9. To je koľko? Polovica. A úmrtnosť detí, alebo osôb, alebo detí sa zvýšila, dvakrát. Proste jeden systém, socializmus, kapitalizmus. Tu je porovnaný hrubý domáci produkt Ruska z roku 1990 100% a reálne platy. Hrubý domáci produkt po prevrate, po nástupe kapitalizmu klesol, tu je na 60%, potom začal stúpať a platy klesli až na 40 až 35%, čo u nás, na Slovensku klesli tak na 70%, 60%. Myslím, že takto platy, reálne platy neklesli, ani keď tam vypukol hladomor. A toto všetko dokázala demokracia, kapitalizmus, slobodné voľby, takzvané voľný trh, sloboda. Ukážka, že čo sa tam vlastne stalo.